Vnímanie je omnoho krajšie než myslenie. Myslenie ťa odvádza od krásy vnímania, hĺbky a plnosti života, ktorú zažiješ vnímaním a nie myslením. Myslenie ťa odvádza od krásy prítomného okamihu, ktorý v sebe nosí pokoj. Myslenie sa deje v našej hlave, ale vo svojej podstate neexistuje. Myslenie sú buď myšlienky o minulosti, spomienky, alebo myšlienky o budúcnosti, očakávania. Minulosť už bola a budúcnosť nie je. Všetky tieto myšlienky sa dejú iba v našej hlave, ale oni nie sú realitou. Realita a skutočnosť sú iba tu a teraz. V tomto prítomnom okamihu, ktorý práve prežívaš. Všetko, čo máme, je prítomný okamih, ktorý môžeš zažiť do hĺbky, ak neprekryješ krásu prítomného okamihu zbytočným premýšľaním. Vnímaj tento okamih. Vnímaj prítomný okamih. Vnímaj tento okamih, v ktorom sa práve nachádzaš. Nenechaj tento krásny okamih, v ktorom si a v ktorom žiješ, aby ti unikol zbytočným premýšľaním. Vnímaj všetko, čo vidíš. Vnímaj všetko, čo robíš. Vnímaj všetko, čo počuješ. Vnímaj svoj dých. Vnímaj tlkot tvojho srdiečka. Počas dňa trávime náš čas zbytočným premýšľaním. Za každým, keď sa pristihneš, že rozmýšľaš nad niečím zbytočným, tak sa ponor do vnímania okamihu, v ktorom sa nachádzaš. Pretože vnímanie je omnoho krajšie ako zbytočné premýšľanie. A tiež si vedome počas tvojho dňa vytvor chvíľku na vnímanie. Môže to byť iba na pár sekúnd alebo minút. Zatvor oči, ak môžeš, a vnímaj svoj dých a tlkot srdiečka. Nemeň svoj dých. Len ho vnímaj. Vnímaj hĺbku a pokoj, ktoré ti tvoj dých a tlkot srdiečka prinášajú. Buď s nimi celým tvojím bytím. Zastav sa a zapozeraj sa na oblohu. Vnímaj všetkú tú krásu, ktorú vidíš. Nechaj hĺbku oblohy, nech vstúpi do teba. Vnímaj ju celým tvojím bytím. Nechaj tvoj dých, tlkot tvojho srdiečka, vzduch, vône, zvuky a všetko, čo vnímaš, aby sa stali tvojou súčasťou. Aby sa stali tebou. Staň sa tvojim vnímaním. Ponor sa do tej hĺbky, ktorú vnímaš. Staň sa jedno s tvojim vnímaním. Vyplň svoj deň vnímaním a nie zbytočným premýšľaním. Premýšľaj iba vtedy, keď je to nevyhnutné a potrebné. Pokoj, plnosť a hĺbka vstúpia do tvojho bytia s neopísateľnou radosťou zo života,
keď vyplníš svoj deň a tvoj život vnímaním. Vnímanie je omnoho krajšie než myslenie.